A je to Bátorovka podľa kniežaťa Bátoriho, ktorý sa stal poľským kráľom. A neskôr si ukážeme aj odlišný typ šermu, a to sú fringie, ktoré za vlády Márie Terezie sa v rámci husárstva stali najpopulárnejšími zbraňami a neskôr aj vývozným artiklom, kedy sa husárstvo stalo hlavným vývozným artiklom Uhorska do všetkých ostatných krajín Európy. Čoho dôkazom je, že husárske jednotky za napoleonských vojen boli všade vo svete a až do 20. storočia sa udržali, čo krásnym príkladom je, že pán Winston Churchill napríklad slúžil ako husár za svojich mladých liet v armáde. Takže ukážeme si teraz niečo krátke zo šermu šablov zo 16. storočia. A bude to Kunst des Fechten. Je to samostatný systém, ktorý existoval na našom území. Nie je Londýn, nie je Paríž, boli centrá vzdelanosti tohto typu šermu, ale mestá, ktoré obklopujú Slovensko. Je to Viedeň, Praha, Krakov, Lehnica, myslím si tú poľskú Lehnicu. Ako by sme si mohli myslieť, že tento typ šermu sa nie praktizoval rovnako tak u nás. Takže ukážme si niečo z toho. Áno, poprosíme deti, aby sa trošku zasunuli, keď sa nám trošku noha šmykne, aby ste zrazu nemali dvojčky.